Dobrý večer. My sme si pripravili 3 projekty, všetky 3 sú rekonštrukcie a každý z nich v každom prípade došiel alebo dojde aj do kontaktu s kontaktným zateplovákom. Ten prvý, ako bolo povedané, je rekonštrukcia panelového domu v Rimavskej Sobote. Rimavská Sobota, skoro východ Slovenska. My sme boli dávnejšie teda oslovení na rekonštrukciu tohto baráku. Toto sú 3 slajdy, ktoré ukazujú ako keby celý ten proces, ten stredný je vlastne náš víťazný návrh, lebo sme sa neskôr dozvedeli, že v podstate to samo o sebe bola súťaž, ale to bolo až potom, keď sme to dokončili, čo sme nevedeli. Čiže sme to odprezentovali pomerne jednoducho, zásadnými nejakými krokmi, bez ohľadu na to teda, že ten dom je zateplený, bolo, že sme sa snažili pracovať s tou fasádou, čiže vzhľadom k tomu, že sme si mohli s tým barákom robiť, čo sme chceli, tak trošku sme sa začali hrať s fasádou až tak, že kam až sa dá nejak ako keby otvárať fasádu. Vložili sme tam rovnako balkóny, ktoré sme považovali za veľmi podstatné, to znamená, že bol to ako keby taký nový plán, ako keby taká nejaká nová vrstva, ktorá ten barák istým spôsobom tak zachlpatila, to hovoríme. A v podstate došlo k takej inverzii, čiže pôvodne betónový dom, ktorý bol teda z panelovej konštrukcie, sme zateplili, stal sa bielým, čiže v podstate sme ho istým spôsobom scelili a betón sa dostal v podstate len na parter v podobe takých boxov, jeden z nich bol vstupný, druhý je prekrytie také zadnej terasy. Rovnako tak slajd znútra, ktorý ukazuje to, čo práve tie balkóny tomu interiéru dodali, to znamená, že veľké okná, to čo pre ten panelák nie bolo typické, práve ten veľký pohodlný balkón, ktorý nemá teda pevné zábradlie, také ako plné, ale v podstate umožňuje ten prechod kvázi toho interiéru do toho interiéru, pozerať sa na tú krásnu panorámu okolia. Porovnanie rokov 2008-2014, je tam aj prístavba, my sme to v podstate scelili do jedného celku, čiže aj tá prístavba nie je nejakým spôsobom akcentovaná, chceli sme, aby ten barák pôsobil jednoliato. Na záver slajd vlastne k tomu, my sme strašne dlhú dobu točili film o tom, ktorý sme neskôr teda zavesili na Vimeo asi po roku a pol, tam ďakujeme ľuďom, ktorí sa na tom zúčastnili. Podarilo sa nám tam zavolať Adama Gebriana, ktorý k tomu urobil takú, dá sa povedať, kritiku, respektíve taký diskus aj s majiteľom a so všetkými ľuďmi, ktorých sa to nejakým spôsobom týkalo. Toto je ďalší projekt, na ktorom pracujeme momentálne. Začali sme minulé leto, je tu aj Tomáš Bartek, ktorý s nami v ateliéri bol práve vtedy, keď sme sa do toho projektu pustili. Je to jedna z mála poloh v Bratislave, ktorá je tak nezaujímavá, alebo nie je v kontakte s centrom, že sa podarilo vlastne ako keby 70. roky alebo neskôr 60. roky v tej časti zachovať. Všetky industrie, ktoré boli z akéhokoľvek času, zo začiatku storočia, z 30. rokov, Stein, Gumonka, Kablovka, všetko, čo bolo v styku s mestom vlastne tesne pred krízou stihlo lahnúť. Toto je časť, ktorá je vlastne tesne naviazaná na Dimitrovku, kedysi čisté predmestie mesta, totálna industria, pracujeme tu s 2 objektami, jeden je silo nástupníkové, ktoré vlastne slúžilo ako sklad materiálu, jedno je 8-podlažná stará industriálna hala, kde boli násypníky a lisovali sa tam ľahké stavebné hmoty, tvárnice, tzv. Siporexy z tej doby. Tu je na schéme ukázané, do čoho sme vstúpili, ďalšia vec, ako sme to poňali, čo sme s tým domom porobili. V tom väžovom silovom objekte sa má udiať administratíva majiteľa, v tom ostatnom objekte, v tom veľkom, v tom hmotnejšom, práve vkladaním rôznych nových úrovní, premostení, ktoré prechádzajú cez tie vzdušné haly, ktoré tam boli predtým na tú industriálnu výrobu, tak vlastne bude kombinácia expozičného priestoru, administratívy a hore loftové bývanie. Práve tá poloha, ktorá je ako keby tak nezaujímavá, práve tie vstupné nejaké priestory, 8,5-9 metrové výšky, akoby v tej dobe nezaujímavá konštrukcia, dnes veľmi zaujímavá pre nás, snažíme sa ju témer pietne akoby obchádzať tými našimi vecami, doplňať ju, vkladať do nej a podobne. To je tak, ako by to malo vyzerať podľa nášho návrhu, keď sa to celé udeje. Malo by to byť vlastne od začiatku výstavby cca do roka hotové a už sa začalo. Ja by som dodal, že práve riešime takú tému, že ako to zachovať také špinavé, ako to bolo vlastne na tom obrázku predtým, že teda aby to nebolo takto biele, že zachovať tam tú patiu. To sú nejaké slajdy z toho, ako sa to dneska deje, vyčisťuje, oprašuje, pieskuje, vapkuje, vyváža.
myslím, že investor sám netušil, že tam bude toľko aj starého materiálu, aj toho odpadu a podobne. Predtým zamurované jednoduché zasklenia, samozrejme ideme otvárať, ideme robiť ten priestor svetlým. Toto sú nejaké slajdy z toho, alebo zábery z toho, ako by mohol ten priestor vyzerať. V tých halových priestoroch, ktoré obsahuje, vlastne umiestňujeme nejaké premostenia s kanceláriami, ktoré ešte zdôrazňujú ako keby ten vzduch dookola a podtrhujú tie rozmery, ktoré vlastne ten priestor má, ktoré si pri tom halovom nejakom usporiadaní neuvedomujeme. Skúšame, testujeme materiály momentálne. Investor sám, staviteľ, sa rozhodol, že pri tom všetkom, ako sa mu ten priestor páčil, je schopný o niečo z toho svojho budúceho zisku prísť za to, že ten priestor zachová ako keby stále v poriadku, robí tam nejaké skúšania, zakrývania hmôt a podobných vecí na to, aby zistil, či to, čo sme nakreslili a to, čo tak dobre vyzerá v tých skečapoch, aj v tom reále, keď sa to hmotne zaberie z toho priestoru, či to bude stále fungovať. Je to krásny pohľad z tej loftovej časti hore. Toto je dom na Račianskej, staré západoslovenské tlačiarne, na rohu Kominárskej Račianskej, k tomu bola vlastne pridaná budova zamestnancov tlačiarní, ktorí tam mali tzv. To družstevno alebo aké podnikovo-stabilizačné bývanie. Pristúpili sme k rekonštrukcii, scelili fasádu, spravili rád, taký ako keby wall, takú stenu mesových otvorov, pretože celá ulica je vlastne ako mesové domy riešená s bodovými otvormi. Tu je vidieť vlastne uličný a zadný pohľad gorový, ktorý sme obohatili zase o balkóne. Ďakujeme. Pri tej prvej a vlastne pri tom poslednom zaujímavé, že kto je investor vlastne? Kto to aj inicioval, že bola nejaká súťaž, to je možno zaujímavé, tak trošku úplne. Ten prvý v tej Rimavskej Sobote, že kto je vlastne majiteľ, sú to obyvateľia toho paneláka a oni iniciovali zmenu. Ide to. Tak to sú privátni majiteľia, akože to nemalo teda s mestom nič spoločné. Oni sa dohodli, že chcú rekonštruovať a oslovili vás. Tak oni chceli stavať dom, potom zistili, že je tam panelák, taký, keď boli niekto tam žil, a mesto ho chcelo predať, chcelo zbaviť, tak ho kúpili. A s tým, že my sme nevedeli, teda oni si tam niečo už nakreslili ako pôvodne a za nami došli, že chcú teda iba projekt pre stavebné povolenie a my sme ho zmenili. No, tak ako... Že je to ako keby forma Baugruppe, aspoň toľko, že sa ľudia dohodli a spolu išli do takéhoto bytového domu. Nie, to vôbec nie je rozdelené na privátne vlastníctva, to je normálne jeden vlastník tej nehnuteľnosti. Mesto sa zbavovalo na 90% prázdneho paneláku a prišiel privátny investor, ktorý ho kúpil a na vlastné náklady zrekonštruoval s komplet celými rozvodmi, balkónmi, hliníko-drevenými oknami a podobne. Takže veľmi intenzívne, veľmi silné. No, to je všetko. Ďakujem, to ma zaujímalo, že ako to bolo. Ďakujem, že ste prišli.